Gospodine Isuse, sada te molimo. Pani Ježišu, za nutarnje, duhovne, teraz ťa prosíme za vnútorné, duchovné, ale i telesné uzdravenie. Ty si liečnik duše. Ty si lekár duše i tela. Pred tobom nepostoji bolest, ni duchovná, ni telesná. Pred tebou nejestuje choroba, ani duchovná, ani telesná, ktorú za svojou všemohúcnosťou nedokážeš zvíťaziť. Nejestuje taká rana, ktorú by si nedokázal zaceliť. No znajúči, da vyššie trpimo od duchovných, ale vediac, negovi telesných bolí, že viac trpíme kvôli duchovným, než telesným bolestiam, prosíme ťa, Panie Ježišu, aby si predovšetkým uzdravil naše srdcia, našu dušu, našu nutrinu, naše vnútro. Ty najbolje poznáš, ty najlepšie poznáš naše vnútorné rany, naše vnútorné rany, njihove uzroke a ich dôvody. Molimo te stoga po zagovoru naše. Prosíme ťa preto na príhovor našej nebeskej Matky Márie, da ich cieliš, aby si uzdravil, naše zacelil naše vnútorné rany, koje sú veľmi často, ktoré sú veľmi často dôvodom našich hriechov. Ale si ty, Jezuse, väčší od hriecha. Ale ty, Ježišu, si väčší než hriech. Ty si svojím zmŕtvychvstaním zvíťazil nad zlom i hriechom. My spoviedamo vieru. My vyznávame vieru v tvoju všemohúcnosť, v tvoje víťazstvo. Z toho sa predajemo u tvoje ruky. Preto sa odostávame do tvojich rúk. Gospodine, Panie, ty si Emanuel, Boh s nami. No neriedko se osiečamo, ale zriedka, kedy sa cítime opustení, zabudnutí. A kvôli tomu padáme do zúfalstva,
sto strachu. Prožívame rôzne traumy a poteškoči. Prežívame rôzne traumy a ťažkosti. Gospodine Isuse, Panie Ježišu, obnovi našu vieru i obnov našu vieru a lásku. Vieru, vieru, že si prítomný medzi nami. Da nás pratíš na život. Že nás prevádzaš na našej životnej ceste. Tvoj pút. Tvoja cesta. Pút je kríža. Je cesta kríža. Ale taj pút kríža. Ale tá cesta kríža. Vodí k pravoj istinskoj radosti. Vedie k opravdivej radosti. Daruj nám svoju milosť. Daruj nám svoju milosť. Ako by sme mohli slediť tvoj. Aby sme mohli nasledovať tvoju cestu. Nosiaci strpljivo problémy. Nesúc tak trpezlivo problémy a ťažkosti života. Tako sa izdá na udan sú. A tak zo dňa na deň sa podobať tebe. Aby sme skrze teba získali opravdivú a pravú radosť. Čiju ćemo puninu užívati u vječnosti. Ktorú plnosť si budeme nažívať vo večnosti. Thank you, Jesus. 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 Grazie, Gesù. Grazie, Gesù. Grazie, Gesù. Grazie Gesù, grazie Gesù. Alleluia, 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 alleluia. Gospodine Isuse, Panie Ježišu, teraz ťa prosíme aj za telesné uzdravenie. Stavíme pre tebe, dostávame pred teba všetkých chorých. Neka osiete tvoju blízinu i pomoc. Nech pocítia tvoju blízkosť i pomoc. Snágu i útechu. Silu i útechu. Ako je tvoja voľa, Gospodine? Ak je tvoja voľa, Pane? Da netko od nás nosí kríž bolesti. Aby niekto z nás niesol kríž choroby. Daruj nám silu a svoju milosť. Ako by sme to mohli prichvatiť? Aby sme to mohli prijať vo svetle tvojho utrpenia a kríža. My známo i vierujemo. My vieme a veríme, že ty nás skrze ťažkosti a skrze kríž vedieš na ceste životom. Že nás vychovávaš. Da nás súbličuješ sebe. Že sa podobáme tebe. Z toho sa predajmo potpuno. Preto sa úplne odovstávame tebe. I molimo da nás pozdravíš. A prosíme ťa, aby si nás na príhovor blahoslavenej Panny Márie vždy ochraňoval.
Neka se tvoj blagoslov, nech sa tvoje požehnanie, pokoja a lásky, zmierenia a dôvery vyleje na nás, na naše rodiny, na cirkev i na celý svet. Vás blagoslovi všemohúci Boh. Je vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.